Peťo Danuška furt hovorí ten svoj životný príbeh. On, keď ešte na slovenské koruny mal vtedy dobrý príjem a chcel kupovať, tak banka mu dávala 3 milióny slovenských korún. Je tu byt, trojizbák, 1 500 000 slovenských korún. 10 ľudí okolo odhováralo, aby ho nekúpil. Rodina, známi, kamaráti, nekupuj, zadlžíš sa na 30 rokov ako neskutočné za 1 500 000 korún, čo zhruba 50 000 eur. 8 rokov neskôr to už bolo euro. On ten byt predal za 120 000. Vyplatil naspäť hypotéku, ktorú tam mal zostatkovú 40 000. Krásny náraz, že ten byt narastol viac ako dvakrát na tej hodnote za tých 8 rokov a žiadne, že za 30 rokov dvojnásobne preplatím hypotéku. Jedinú vec, ktorú dneska ľutuje, je, že vtedy, keď mu núkali 3 milióny slovenských korún, že on nezobral všetky tie peniaze a nekúpil 2, možno 3 byty. Dneska je naozaj tá ilúzia, že idem to zobrať, na 30 rokov sa zadlžím a teraz ešte aj dvojnásobne preplatím. Tá inflácia ide oveľa rýchlejšie, ako je ten koeficient, že koľko na hypotéke preplatíš, čiže vlastne tá inflácia ti spraví, že ona vlastne zožere tú hypotéku. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých typov ma nezabudni sledovať.